Ahoj! Ahoj! Starý? No? Tam však Baňa je tam. No, Baňa je pod nami. Starý. A kde sa kopá? Tu už nie, tu sú teraz ryby a za týmto skleníkom. Šumček handlovský. Sumec. Tu sú schody. A ty si bol v takovým? Tu bola sústružnická dielňa, tu som robil na sústruhu potom. Keď ma vyhodili z bani. Čiže ešte predtým, potom som išiel do bani, keď som sa oženil. Tuto je pisáreň. Jedno horšie od druhého, či ako? Bolo treba prachy, tak čo? Dobre, dík. A tu to pôjdeme pozrieť. Lebo ste na kamerách. Dobre? Takže čúraj len tam, kde sa patrí. Týchto si ešte zoberiem a tých posledných vypočítať. To sa musí obývať. Karta hotová. Lebo je tam bude auta, Áno, a tam potom... Klopačka. Dobre, ja už týchto berem zo sebou a vy potom príďte za mnou. Dobre. Poďte! No tamto je baňa vnútri. Tam je diera. Poď, neboj sa, ideš ešte odfotiť všetko. Nedá sa? Pohnul sem. Je baňa. Tu už je len skanzen. Áno. Doprevádzať vás budem ja, volám sa nejaký Kršiak a som členom Handlovského banského spolku. To znamená, že my to tu akože zastrešujeme túto záležitosť. Pár takých hodných, takých tých dôležitých vecí. Chalani, poďte, že tu je viacej miesta. Ja budu tady. Počkaj. Jo. A tady Michal je tam. Já jsem i tady. Teďka je zase víc místa tady. Vy chcete sedieť tu? Jo. Jsme tady. Možno, že ostaneme v bani. Ja to rýchlo musím odfotiť. Já se těším jít do baně. Ukáž sa, Mišo, kde si? Zasvietiť si mohol. A Mišo, kde si? Tak. Poďme nastupovať. Jo. To ja zase neveštím. Ty vole. Počkej.
Starko tady tím jezdil s děda. A Starko, a co se stalo tady s tím oknem? Starký, a co se stalo? Tak to bude hustý, tak jo, ty baní. Teraz už ideme do baní. Já jsem se tak těšil, že tady bude otevřený. Čas jasný. Já mám slabější, kde tohle větší. Já si dávám tu stranu. Tu stranu, to je, já mám kratší světlo. A to už vidíš tam něco. Ale já to vidím, jo, hustý. Co? Já ty dlouho trvá tady ta cesta. Když jsme přišli dole do baní, Ne, tady čas. my jsme išli hodinu někdy do baní. A Starko, my tam vystoupí, ne? No, A co tam bude dělat? chodíme pozrieť na baně, si po sebe náhodou pracovali. Budeme kopat. Kopať budeme úplne. Starko, tady chceme kopat. Je to elektrická mašina. Tak, si mě tělesu. Tady chodil každý den. Ale podle mě je to dobrý. Dobrý táti, tak. Tady jsou žádný pavouci. Ale aj potkaní sú tu. Já jsem šla do té vody. Taky já jsem šla do té vody. A on to automaticky bral, lebo videl, že sa niečo zhrnie. Len skočil mu okolo potom hodil. A to mal akože prvorajdu. No tak červený ako červený, ale neviem, či z Moskvy, ale... No takže, nachádzame sa v koniarni. Prečo koniareň? Bola, kedy v bani neboli mašinky, boli tu koníky. Čiže koníky tu pekne ťahali, tlačili vozy. Ten kôň, ktorý sa sem dostal, málo ktorý sa dostal už von, áno, tu si to aj doslúžil. Takže tam aj uvidíte na stenách ešte tie pôvodné, one čo boli, čo tam ešte papali koníky, tá ešte aj tie úchyty sú pôvodné. Tu je Svätá Barborka, ktorá chráni baníkov. To hej. Tak je podobne už na dovolenke. Starko, tady to roste posud. Posledný vozík uhlia. To je Baňa Nováky, Handlova, Cigel. To bolo v 21. Roky po vojne ešte tá baňa nebola bohu ako vybudovaná, čiže vonku ešte chýbali tie záležitosti, aj kancelári polovili, ale takisto aj lekári. Do toho roku zhruba 50. pokiaľ sa vybudovalo vonku pre lekárov ordinácie, lekár ordinoval bani. Nepamätám lekára bani, čo?
Lekára pani si nemá. To bol. Takže si pamätáš. Ja viem, ale teraz to je klavesnica. Vychla do toho rozdúška a rozdúškou smerom donútra a za ňou sa dávalo toľko streliva, koľko trhavín, koľko bolo treba, podľa toho, ako bolo určené, podľa dĺžky záberu, podľa pevnosti a tak ďalej a tak ďalej. A na konci musela byť upchávka. Upchávka vodná, ílová, fúkacia, všelijaké možné upchávky. To slúžilo na to, aby zavrelo ten otvor, že keď to tam buchne vnútri, tak aby urobilo čo najviac roboty. Áno, aby to nevyfúklo von. Na to, aby ten odstrel, alebo ten odstrel bol účinný, tak tí baníci vedeli presne, ako to majú navrtať. Áno? V tvrdých horninách, mäkkých, kde bola ten... Potom asi mám... Aha, chceš to naspäť. To sa pôjde, to je. Dokola, no tak... No veď hovorím na to, že je fotov. Robíš mašinkára? No, to zistili, že nemali strojníkov, tak čo sme bola tedy fárali, tak nás oslovili. A koľko ich treba teraz? Dvoch, troch? Vieš čo, chodí sa od útorka do piatku, tak potrebuješ 7 na každý deň. Fúha, to je dosť. Za koľko tu baňa bude fárať, ako kedysi. No. Takže keď máme voľno, každý sa dohodne, vieš, no má voľno, tak ide. Marty, jestem. To je kľúčičík mladý. Bazál, sme bazále. Čo? A poďte tam, by ste vláčo počuli. Tam dlho. A vytvorili túto podvesu lobotu. Ako vidíte túto drážku, tak potom toto jazdilo. Nebolo nutné už sa starať o kolaj, o poču, prakticky len kvôli tomu, aby sa nezakopávalo. A táto mašina nám krásne všetko doviezla, čo sme potrebovali. K tomu boli prispôsobené vozy, všetko materiál, ľudia, všetko sa vozilo po drážke. Boli ale aj korty, kde mašina nemohla vojsť. Strelkomora. Kapicu na kapicu. Dva pilky budete. Na rozpočet budeš tak dva budžeci tak je. Dobre, takže to si povieme, sme pri prvej kopke, ktorom sa skladovali trhaviny a rozbušky. Vidíš? Toto je vzduchové. To sú kľúče, to je až tak. Vidíš, toto je zbíjačka. Väčšinou na meter 20 sa budovalo, áno, buď s jedným alebo s dvomi pomocnými. S tým, že niekde sa ešte aj do tých hajcov sa ešte zosilňovali. Takže vedeli sme, do čoho lezeme. Podľa toho sme tam určili, aká výstuž tam pôjde, áno, aby to čo najdlhšie vydržalo. Ja som kopáč. Aby to aj vydržalo niečo, áno.
Skarky, ty jsi byla taky koupá. Chytala voda z toho. Na cížili na bani cíža sme mali centrálne plavenie. Znamená, že na koľko vodu na športu, na šatách. A do toho a tam taký rozriedený idú do bani. Metanské lapky, čiže sa vyskytoval hore, dal si to hore, nasal 5 krát, pozrel do tunel a posvietili. Chceš si skúšať veci? To každý robí. A pokiaľ vám to niečo hovorí, tak Ja neviem, to bolo na svetelného účastku ja som mal Nie. Tu som nebol nikdy. Scenár si bol. Ja som bol vrtár, na vrtár. Preto hovorím, že No veď vrtár, tak vrtár potom, no. my sme boli všade, vo všetkých úsekoch. tam sú také vleky, ktoré ešte medzi Akurát, že vy ste zachovaní na bielo a baníci boli zachovaní na čierno. Nejspíš hladomorné. Hladomorne. Neposlušný baníka. To sú tie protivýbuchové dvere, nie? No, čo je to? Pancierové. Protivýbuchové dvere. Protipráchové. Stárko, tak tady těch verzí bylo hodně. No, tak vieš, Pancierové. no to sú tie ozajce. Ale boli namontované. Martin? Máš tú lampu? Je to asi podobný, jak jsme šli do hradu do podzemí. Jednak pod bokem měl třeba. To lietalo jak proste. To je ten veľký kruh. Som chodil na šachtu, vieš? Keď to tam lietalo, tak to dopadlo všetko bolo, vieš? každá baňa musí byť ovetrávaná ventilátorom, ktorý je na povrchu a ten sa je prakticky. Takže sacíťak musí byť použitý. Ja vám poviem teraz tak, že my nemáme teraz spustený žiadny ventilátor. Máme nasadené ventilátory pripravené, ale vzhľadom k tomu, že vonku je ešte dostatočné teplo, tak nám tu prúdi, vám vetri prúdia normálne. Áno. Ako náhle dôjde k ochladeniu, tak bude potrebné zapnúť ventilátory, aby nám išli vetri, tak chceme, lebo tu sa otočia. Takže toto je ventilátor, ktorý sú nám ukazovali, ktorý slúži na prevetrávanie hrdého priestoru, čiže sa odbere z priežež toho ventilacieho prúdu. Kdo to zapnul? Fúka to tam do toho neprerazeného, kvázi neprerazeného banského diela a stadiaľ prierezom to ide sem. Keby bol ventilátor na tejto strane, tak musí byť sací, lebo by tým pádom by sal. A ty si zase může povozit na tomto. No. A kdy? Za chvíľu prídeme tam. Jo, taky, ale kdy se můžeme povídat na Frankole? Jaj, na kole to neviem. Sekcie. To sú sekcie banské. Stojky.
Vpredu mal uhlí stenu, uholnú stenu. Čo je tohle? Pred týmto, Výstuž Banská. sekciou bol hradový dopravník, po ktorom jazdil kombajn. Kombajn šrámal, Čože to je? tu sme mali, dá sa povedať, Podopiera, vidíš, strop. dvojbubnové kombajny, to tiež bol jednobubnový. Dva bubny znamenalo to, že jeden, keď napríklad kombajn išiel na tú stranu, ľavý bubon šrámal vrch, robil výšku, pravý bubon došrámával a čistil. A ten bubon bol tak prispôsobený, že pri tom točení šrámajú pekne krásne vyčistili myčku späť. Kedy? Áno, kedy? Hovorím, že ešte počas večera áno, a potom nie. Áno, lebo tam sa pozeralo na peniaze, aby sa čo najmenej vrazilo, aj keď sa na to bohatstvo, ktoré sme mali, nehávali na straničke. Nevyužívali tak, ktorý sa používal dlhé roky, áno. Mal som tu jedného bývalého predáka, ten už bol 20 rokov, nebol na dôchodku. Takou radosťou tam vyskočil hore, že už stále sa som. Toľko rokov som ho nevidel, môj kamarát. Takže raziaci kombajn, šikovní kombajnéri, boli aj takí, áno, boli všelijakí ľudia, tak aj naše teda sú. Tak zároveň dispečera Bani, keď tu vidíte 2-3 komarie a to bolo tam ešte 4 km, 5 km von, sem išlo varanie, vozy donútra, vozy von, materiál, čo možné. Niekto to musel diribovať. Áno, tak to diriboval ten človek, ktorý tu sedel. Zaskúj sa na to. Dispečer. Nudíš sa po celom dní práce, chodíš na předečku. Starky, jak ti to chce ukázat, paní. Starky. Mama, jdej. Aha, to odfotil dispečera. Já jsem se tak trošku zase. A Martin jede. A jeho aj kamarát, tak ten tretí muž. Ale nie, to by to bolo. Takže ideme pomaličku. Dostali zápku vody. Môžeme tak zapustiť. Ešte toto si tu vystavili. Táto voda tady je vlastne pod posade to vyšla. Tuto to má všetký problém. I automat. No dobil tady, závodný dobil. Aj tu na. To je stará kodna síce, toto je 120 rokov. Tam? Toto bolo prestane vlastne tá voda, kde sa predstaví. Starky, není to úplně nejefektivnější, ale funguje. Čo? Tohle, Nesvieť do očí. ale podívej. Dobre.
Bo tedy voda minulý rok zmúdla, potom volal, ale chytí ten syrovody, určitý. Kamení je to pozor, červené číčovie, vychýdajú to nechce. Koľko hodín sme skáčali? To mi dokola prešli bazár, to je sklad. Sklad tam, tam to je starý. Buďme navali starý, no, viem, že to sa prerexuje cez osoba. No ten špek môže, že dvere chodia, vieš, ako je to. To je posledný. No keď som už jacol, tak už sú všetci. Môže zhasnúť. Poď, my sme tam. Tak, pomaličky sadnúť. No, Pôjdem odpredu, všetko vám to pozatváram. kde sme? Taký. Taskajte si pekne. Miro, babi, ja budem takto svíhať, jak sa nemá načerovať. Kde sme? Alebo na tú budete počúvať. Starý, dali sme. Dobre. Musíme stať. Dobre. No, Konečne. Že už máš dosť. takto. Ja som sa najedol. Málo som sa najedol. Ale trháme to uši. Bude taký. By som mal vidieť, Veselé že chleby. zajtra ráno. Watch out. Watch out. Prdele. Neopujú se vagóny. No na, Teraz zajtra na keď mašinu. aspoň my 100% ne, že si jako vyberme. Ale to je hrozný. Kedy mal tam. Dobre to bolo. Kamarát. Spravil som si fotky, videa, všetko možné. Hej, však je tam kadečo, naozaj. Dobre to bolo, no. Trošku sme sa nadýchli sírovodíka, či sírouhlíka. Dobre, čauko. Tu boli dielne. Dielne. No. No. Malá vrátnica. No dobre, čauko.
Ráno o 6 sme išli a o 2 sme vyšli von. No takový server, že je tentokrát, aha. A všimli ste si na námestí takéto tieto vláčiky? Na mašinku? Já jsem v něm i vozil. Starko, já chci přehodit. To je Dobre, výnimka. nevlázeš. Vlázeš? Dobre. No, dobre. No ale teraz ako ja by som to... No keď náhodou bude chcieť ísť tady vlak a bude mať... To si musíš kontrolovať, či ako je výhybka. No to je tam. Starky, ty si myslíš, že je zase tak těžký udělat tohle? Nemyslím si. Poď. No tu boli naše dielne. Malá vrátnica. Šichta.